Pripravené pomôcky, ktoré máme, sú pohár s vodou, nejaký podstavec, prázdny pohár, kúsok špajle a pásik, nejaké látky. Pohár s vodou dáme na podstavec. Do menšieho pohára vložíme špajlu, tá bude slúžiť ako taký nejaký záchytný bod, aby sme dobre videli experiment. No a do takto pripravených pohárikov vložíme do pohárika s vodou kúsok látky a druhý koniec oprieme o špajlu a necháme ho takto voľne previsať do toho spodného menšieho pohára. Ak budete trpezliví, po chvíľke zbadáte kvapôčky vody, ktoré odkvapkávajú z voľne visiaceho konca v menšom pohári. Ak chcete vedieť, prečo táto voda odkvapkáva, tak si preštudujte tému s názvom Kapilárne javy a kapilarita. Využiť tento jav v domácnosti môžeme napríklad, ak ideme na nejakú dlhšiu dovolenku a chceme kvapôčkami vody zalievať nejaké kvetiny. My sme použili takúto malú bonsai, aby sa nám to vošlo do záberu. Čiže takýmto spôsobom opäť pripravíte nádobu s vodou. Pozor, previs toho špagátika alebo tej látky, tak aby bol nad zemou v nádobe. No a po chvíľke nám začne odkvapkávať kvapôčka v tom spodnom mieste previsu a o polievanie máme postarané.